Chalani zo Solaras nám všetko detálne vysvetlili. Spravili osobnú obhliadku, pripravili 3D vizualizáciu a vypočítali nám návratnosť. Boli sme fakt spokojní s celým prístupom a tým, ako sa o nás postarali. Odporúčam túto firmu každému, kto hľadá spoľahlivého partnera. Na trhu sú rôzne firmy, ale nie všetky majú skutočné skúsenosti. Vyplnil som kontaktný formulár, ozvali sa mi už na druhý deň a obhliadku prišli zrealizovať do konca týždňa. Bolo to naozaj veľmi rýchle. Všetky týkajúce sa pripojenia k distribučnej sieti zabezpečila firma. Celý proces bolo super postarané, takže vynikajúca služba od A po Z.